Kinetická teória látok. Že molekulová fyzika vlastne vysvetľuje správanie a vlastnosti látok na základe tejto teórie. Táto teória hovorí, že poprvé každá látka sa skladá z nejakých častíc. Napríklad molekuly, atómy, jóny. A medzi časticami predpokladá, že je tam jednoducho vákuum. Čiže častice, teda látky, majú nespojitú štruktúru. Že poprvé látka sa skladá z častíc. Mimochodom, prvý, kto predpokladal niečo také, bol Demokritos. A podstatná vec je, že medzi časticami je vákuum, alebo teda medzi nimi sú medzery jednoducho. Čiže medzi časticami sú medzery. Pomôčka nespojitá štruktúra. Že nie je tam kontinuum. Po druhé, častice v látke, napríklad molekuly vo vode, tak sa pohybujú nejakým spôsobom. Oni sa pohybujú chaoticky a neustále. Nemôžu zastaviť častice. Čiže po druhé, častice sa pohybujú pomôčka, je to chaotický a neustály pohyb. Nemôže zastať. A po tretie, častice na seba navzájom pôsobia silami. Tie sily sa nazývajú medzimolekulové. Vzťahujeme to na vodu napríklad. Že častice na seba, teda navzájom na seba, pôsobia silou. Čiže silami. Tie sily sa nazývajú aj väzbové, medzimolekulové, môžeme ich pomenovať silami medzi
molekulovými. Ups. Hej, čiže ešte raz. Prvá charakteristika hovorí, že látky sú z častíc. Druhá hovorí o nejakej kinetickej energii, to znamená, že častice sa pohybujú. A tretia o potenciálnej energii, to znamená, že tam musia byť nejaké sily. Hej? No a vy by ste mi nemuseli veriť, aj vedci, keď niečo tvrdia, tak musia to dokázať. Hej? No a také dôkazy, tak prvý dôkaz, že látka sa skladá z častíc, tak jednoducho tie molekuly, prípadne aj atómy sú pozorované mikroskopom. Hej? Čiže v dnešnej dobe už vlastne dokážeme jednotlivé častice vidieť. V minulosti sa to dokazovalo nepriamo. Čiže jednotka bude patriť prvému tvrdeniu. Častice sme pozorovali mikroskopom jednoducho. Tie častice sú nejak usporiadané, v kovoch sú to napríklad atomové mriežky. Že poprvé atómy a molekuly sú pozorované mikroskopom elektronovým. Prečo elektronovým? Obyčajným mikroskopom nedokážeme pozorovať atómy, lebo svetlo sa už láme a svetlo má väčšiu vlnovú dĺžku, ako je rozber atómu. Čiže elektronovým mikroskopom. Po druhé, vlastne to, že častice sa pohybujú, tak tam máme viacej tých dôkazov. Prvý taký dôkaz je difúzia. Čo to vlastne je difúzia? Najjednoduchšie je to, že vlastne si predstavte horúcu vodu, do ktorej dám sáčok s touto čajovinou. A jednoducho častice čajoviny prenikajú medzi častice vody. To je difúzia, alebo zafarbenie vody, modrej skalice vo vode. Že je to jednoducho nejaké samovoľné prenikanie častíc jednej látky medzi častice druhej. Že prenikanie častíc jednej látky medzi častice druhej látky. Napríklad
vyluhovanie čaju alebo výluh. Stačí si zapamätať vyluhovanie čaju a už budete vedieť, že je to prenikanie častíc. Hej. No, druhý taký dôkaz je Brownov pohyb. A teda v rámci tej dvojky, hej. Čiže si môžete dať, aby sa to nepoplietlo, po A a tu si dáme po B. Brownov pohyb. Je pomenovaný po anglickom vedcovi Brownovi. Vlastne podstata je tá, že kvapnem kvapku tušu do vody. Vzniknú väčšie kvapky tušu alebo tej čiernej farby a vzniká vlastne taký, ja to volám cikcakovitý pohyb Brownovej častice vo vode. Hej. Môžeme si to predstaviť tak, že mám nejakú vodu, hej, a tam kvapnem kvapku tušu a vzniknú mi vlastne také väčšie kvapky čierne. Ja ich nakreslím ako sivé, hej. Že povedzme, tu nám máme nejakú veľkú časticu tušu a ona sa pohybuje cikcakovito, hej. Pohne sa o, čo ja viem, 0,5 milimetra doľava, potom doprava, potom doprava, tak čo? Doprava, ešte raz. Potom dole, potom ide hore, potom zase doľava, hej, a takto sa pohybuje. Takže tá Brownová častica sa nepohybuje po nejakých oblúkoch, ale taký lomený pohyb. Tá trajektória má tvar lomenej čiary. Hej. No a to objavil Brown vlastne pod mikroskopom. Dokázal pozorovať tú Brownovú časticu, tú čiernu kvapku, hej, alebo čiernu časticu. Hej. Molekuly vody sú oproti tomu veľmi maličké, hej. Že oni sú menšie oveľa. No a to je dôkaz, že vlastne na tú Brownovú časticu pôsobia sily nejaké. Hej. Hej, že vlastne tie častice kvapaliny pôsobia na Brownovú časticu silami. Hej, môžeme napísať molekuly vody pôsobia na Brownovú časticu. A ešte je predsa jeden dôkaz. Keď mám plyn v uzavretej nádobe 2C v uzavretej nádobe, tak vlastne prečo je tam nejaký tlak?
nemôže tam byť, že nulový tlak. Vždy tam je, si vymyslím, 2 atmosféry, 3, 4. No je to preto, že tie častice sa pohybujú a narážajú na steny nádoby. Jednoducho povedané. Častice plynu, dusíka napríklad. Častice plynu a vytvárajú tlak. Tlak plynu, tak by to malo byť správne. Plynu. Častice plynu narážajú na steny nádoby. Že vlastne existuje jednoducho tlak plynu v nádobe. To je dôkaz. No a potom máme ten dôkaz, že častice na seba pôsobia silovo. Tam po tretie napríklad keď položíme rovinné sklo na hladinu vody, tak vlastne tá hladina vody, ten voľný povrch vody sa prilepí o to sklo. Hej. Alebo keď mám pohár, hej. Mám tam vodu, tak ona nikdy nie je zarovno, ale sa lepí na to sklo pohára. Hej, to sme mali. A tento jav sa nazýva kapilarita. Hej. Že vlastne častice skla, atómy skla, povedzme, pôsobia silovo na molekuly vody. Silou, pôsobia silou nejakou na molekuly vody. Hej, a preto vzniká zmačanie stien. Hej, hovoríme, že je to zmáčanie steny alebo stien. Zmačanie steny vodou. No a to silové pôsobenie môže byť jednak príťažlivé, jednak odpudivé. Napríklad molekuly vody pôsobia aj príťažlivo, aj odpudivo. No a my vlastne môžeme znázorniť to silové pôsobenie molekúl, napríklad 2 molekúl. Dajte si podnadpis silové pôsobenie molekúl. Napríklad vody, že mám 2 molekuly, jedna, druhá. Jedna na druhú pôsobí silou. Hej? Že prvá pôsobí na druhú
aj príťažlivo, aj odpudivo a takisto druhá na prvú pôsobí. Aj príťažlivo, aj odpudivo. Hej, že príťažlivá sila je takáto, FP označíme, a odpudivá môže byť aj taká, môže byť väčšia, menšia, rovnaká. Podstata je, že sú tam dve sily. FO, odpudivá. Hej. A čo je dôležité, je vzdialenosť molekúl. Hej. Že vlastne táto vzdialenosť označíme ju malým r. A vlastne to, aké budú veľké tie sily, závisí od vzdialenosti molekúl. Čím sú viac vzdialené tie molekuly, tak tým je vlastne tá príťažlivá sila menšia. Keď sú veľmi blízko seba, tak sú... Nie, zle som povedal, ešte raz. Ak mám molekuly blízko seba, tak prevláda tá odpudivá sila. Ak mám veľmi ďaleko, tak prevláda príťažlivá sila. Tak. Hej, že oni vlastne chcú byť v nejakej stabilnej polohe a keď ich priblížim veľmi blízko, tak sa odpudzujú molekuly. Hej, ako keď stlačím pružinu. A keď sú veľmi ďaleko od seba molekuly, tak naopak ako keby som natiahol pružinu. Hej. No a na to sa zavádza takýto graf závislosti veľkosti výslednej medzimolekulovej sily od vzdialenosti molekúl. Mám takýto graf. Počkať, zle som urobil. A ten graf na osi y-ovej má odpudivú silu a príťažlivú silu. Tu je na osi x-ovej má vzdialenosť molekúl a vyzerá približne takto. Hej, že tu je nejaký bod, označujeme ho ako vzdialenosť R0 a je to vzdialenosť, pri ktorej tie síly sú nulové, aj príťažlivá, aj odpudivá. Jednoducho molekuly sa ani nepriťahujú, ani neodpudzujú. No a približne to vyzerá takto nejako. Čiže keď je tá vzdialenosť menšia ako nejaká referenčná vzdialenosť, prevládajú odpudivé sily. Ak prekročí sa tá referenčná vzdialenosť, tak narastajú príťažlivé sily a ono má to približne takýto nejaký priebeh. Hej, že tu je nejaká dolinka. A potom to postupne klesá, ja si to dám hrubšie. Takto, hej. Keď sú veľmi vzdialené tie molekuly, tak to už je tá príťažlivá sila malička. Hej, podstata je, že je nejaká vzdialenosť R0, ak sú veľmi blízko, sa odpudzujú, ak sú molekuly veľmi ďaleko, sa priťahujú. No a to si zapíšeme. Hej. Že závislosť nejakej výslednej sily FV od RK, dvojbodka poprvé, ak vzdialenosť
R sa rovná R0, vtedy sily sú nulové alebo rovnako veľké opačného smeru, čiže výslednica je 0. Čiže nastáva rovnovážna poloha. Ups. Po druhé, ak je vzdialenosť menšia ako referenčná, vtedy vlastne prevláda príťažlivá sila, odpudivá. Normálne si napíšte prevláda odpudivá sila. A keď je R väčšie ako R0, prevládá príťažlivá sila. Že to je asi tak všetko. Ďakujem za pozornosť.